Dobrý deň, ďakujem, že ste navštívili môj kanál, ktorý je venovaný mojim rodičom. Máme svet príbehov, ktoré vás šokujú, aby ste nestratili žiadne videá. Prihláste sa na odber a aktivujte upozornenia kliknutím na zvonček priamo vyššie a pozrite si všetky moje videá. Nezabudni sa ti páčiť to video, pomôžte nám rásť s vašimi podporami len zdieľaním tohto videa. Vďaka, že si to urobil, tak veľmi ťa ľúbim. Čo trpí muž pri pôrode, zaznamenajú, že rodí po 10 hodinách pôrodu. Danny Wakefield sa priznáva, že po pôrode svojej krásnej dcérky Wilder Lea, koncom novembra 2020, prežíva najšťastnejšiu etapu svojho života. 38-ročný transmuž je slobodný otec, ktorý celý život sníval o materstve. A po procese mimotelového oplodnenia sa mu podarilo vykryštalizovať svoj cieľ a naplniť malého Wildera láskou. Muž, ktorý žije vo Washingtone, si vytvoril účet na Instagrame, aby zdokumentoval celý krásny proces tehotenstva a pôrodu, pričom sa mu podarilo dotknúť tisícok srdc po celom svete. Danny má takmer 80 tisíc sledovateľov. Keďže zistila, že je tehotná, rozhodla sa pre pôrod do vody doma. Niečo, čo sa v poslednej dobe stalo trendom medzi niektorými influencermi, ktorí radšej majú doma špecializovaný tím, ktorý im privedie bábetká na svet. Potom, čo celý proces svojho zrodu zaznamenal a rozšíril na siete, sa tak zapísal do histórie ako muž, ktorý dokázal porodiť a splniť si svoj sen. Po 10 hodinách tvrdej práce prišiel na svet Wilder. Danny bola v zúrivosti odo dňa, keď oznámila svoje tehotenstvo tým, že ukázala ultrazvuk svojho bábetka. Bol šťastný a hrdý, no vedel, že ho čaká ťažká etapa, keďže hoci má podporu mami, byť slobodným otcom nie je ľahká úloha. Danny sa vo svojich sieťach priznal, že v 15 rokoch vyšiel zo skrine a ukázal sa svetu ako lesbička, keďže ho priťahovali ženy. Ale vo veku 22 rokov sa rozhodol, že toto nie je jeho miesto na svete a začal cestu hormonálnej a chirurgickej transformácie, aby bol mužom. Danny sa narodil ako žena, stal sa transmužom, no zachoval si ženské pohlavné orgány. Hoci si myslel, že bude vyčlenený a nepochopený pre svoje tehotenstvo, bol ohromený, keď videl masívnu podporu, ktorú začal dostávať na sieťach. A potom otvoril svoje srdce na Instagrame, ktorý sa stal jeho osobným denníkom, kde nazbieral tisíce obdivných komentárov. Bol veľmi nervózny, no zároveň túžil po stretnutí s bábetkom a tak sa všetko zariadilo tak, aby bol pôrod v nafukovacom bazéne pre neho a jeho dievčatko bezpečný. Čo muž trpí pri pôrode? Nakoniec po vyčerpávajúcom pôrode porodila a to najťažšie bolo za nami. Pôrodná asistentka sa v istom momente priznala, že bábetku zrejme hrozí nebezpečenstvo, no po veľkom strese a trápení išlo všetko podľa plánu. Skončil vyčerpaný. Teraz si musel užiť dcérku, na ktorú neprestane ani na chvíľu myslieť. Danny povedal, že sa nikdy v živote necítil taký silný a hrdý. Bábetko sa nakoniec narodilo zdravé, veľmi usmiate a plné energie. Danny si vzal pár dní len pre seba a svoje dievčatko a pripravil sa o to, aby sa objavil v sieťach, čo vyvolalo medzi jeho sledovateľmi veľké obavy, vzhľadom na počiatočné riziko, ktoré Wilder mal. Ale o niekoľko dní neskôr mal už len slová vďaky za všetku emocionálnu podporu a uisťoval, že obaja sú v poriadku. Teraz ich čaká dlhá cesta a hoci sa nezbavuje tých, ktorí na ňo upozorňujú na jeho nenormálny čin a jeho dievčatko si budú mýliť so statusom otca, je oveľa viac tých, ktorí ho podporujú. Chce len naplniť svoj malý lúč slnka láskou a ochranou. Dajte nám vedieť, čo si myslíte o kontroverznom tehotenstve a pôrode tohto muža, ktorý toho na sieťach dáva toľko do reči. Zdieľam. Dobrý deň, ďakujem, že ste navštívili môj kanál, ktorý je venovaný mojim rodičom. Máme svet príbehov, ktoré vás šokujú, aby ste nestratili žiadne videá.
Prihláste sa na odber a aktivujte upozornenia kliknutím na zvonček priamo vyššie a pozrite si všetky moje videá. Nezabudni sa ti páčiť to video, pomôžte nám rásť s vašimi podporami len zdieľaním tohto videa. Vďaka, že si to urobil, tak veľmi ťa ľúbim.